Požiarný útok. Hasíme požiar v parku, v meste. Požiar. Musíme zahasiť všetky problémy, ktoré tu vznikli. Nebezpečenstvo požiaru je príliš vysoké. Ale pohodičke. No. Čau. Čaute. Aj iné možnosti. No áno. Nie iba park. A práve, a doposiaľ neboli. Je to rozumno sa. Vieš, Milan, čo je problém na Mestskej Morave? My sme média YouTube, každý tu delal foťák mi prišiel cudek. Si zmenil do Somarinu? Zaplatiť štúdiu na, alebo viacero štúdií na vypracovanie tohto územia. No a však to je jasná vec. Však keď tu platíme, tak by to malo, ne? Lebo teraz momentálne zaplatí pán Pecuk za štúdiu, ale tú štúdiu má zaplatiť mesto. Toto som asi oveľa prišiel. Taký paparáci sme. Ale nie, tá štúdia bola v roku 2007. Od roku 2007 sa všetko. Ľudia o ničom nevedia. Doma tu točia. Vy točíte, my točíme. Na YouTube. Prečo neprišiel primátor? Postajkovská národná televízia. Konečne ľudí na také situácie. Prečo vlastne on neprišiel? On sa stýva. Áno, prečo neprišiel primátor? Vyjadriť k občanom. Máš aj stabilizátor na tom objektíve? Diskusia, hej, ale tak ako si to... To je také krásne prostredie pre mladých. Alebo jaká povolania? Áno, Povolania. Ja som tu spravil 30 rokov. 30 rokov v tých kasárniach? Neviem, v tých kasárniach iné vojenské správy. 32 keď ja bývam. Akože tak z nášho ročníka, tak vieš, čo my akože tak akorát tam sa s tým ešte vidíme teraz rozdielať. My sme nenavykli si Poli, a ty skáč do ňoho, ty smrkáta. No. Jaký to bude klub? Takže čo? Nielen ľudia sa hádajú ako psi. Dobre, končíme. To dávno mohlo byť vyriešené, keď bola iniciatíva do strany mesta. Je tak? Tak áno, že keby si jednala s vami a občanmi takto. Páni špekulujú, ktorý investor príde, ktorým dá viacej provízie. Bajonet stýčiť. Štart. Plížením, plažením. Puška sa mi striečila. Ja som toto na vojne nerobil. Plazili sme sa, ale tak chujovo nie. Ale najlepšie bolo tu bola, že na amerických základniach vieš čo robia? Streľajú na tým. Nesmie zdvihnúť hlavu do piči, bo ti... No bráň vlast a nie bliakaš. Toto je park. A toto čo? Bo toto si netrúfam. To stačí preliesť, nie? A toto čo robíme? A toto na čo je? Pod toto stačí ísť. Aha. A tu? To sa zavesíš na gumu. Na gumu? Vieš čo sú gumy? Vojaci z povolania. Náročné, nie? Fyzicky. Toto je ťažké. Toto, že už nič, to sa máš odraziť. Čo? Odraziť sa máš. Na parku, hej? Mike v parku. A zakočiť musel. A tu asi také bahno naliali. Je vodu. Tak si od ziglota si spadal dolu. Toto čo? Aha, tak prelezeš, vidíš? Granáty. Vieš čo trebalo dať? Normálne nielen toto, že natočiť, ale... Tak hodnosť sa mu menila, nie? Však
Také pocity, si jak sa s ním natrapili. Krásne to dopadlo. Zničili našu zem. Tak to dopadne. Ti to môže dať. Poď, Polinka, Také krekso. Čo? Očkovaná je, dobre.